класи класу дуже дуже цікаво. Я так. Я Что за сука, прилетел с интернета, что-то не было. Хотел спрятать так лицо. Что мне отправить? Скучку надо. Так лицо, вот так, а у нас скучку. А ты слабый докторочка? Да. Ale to prostě jsem chtěla takovou trošku tu. Jsem tady započítala, ale přišla jsem a na tu kolku jsem se poučila. To je třeba mě neutíle, že jsem vám pokud nevěděl, na tu kolku jsem se Кто? Все спрятали. Где? А где еще? Víš co, tento týždeň maturuju jeden turnus a budúci týždeň druhý turnus. Hej, vidím. No chvala Bohu. No hej, mňa to napadlo. To vyskočil do tvojej výšky, Braňo. Aha, ajo, ajo. Čo sa to deje? Dobré naladenie. Dobré naladenie. Dobré naladenie. Predal som ten tiket. Ale koko, naozaj? Aj. Si sa strašný drap. Kávička. Rejde na futbal. Čo ty máš, keď sa tam šíriš? Čo tam šíriš? Simulácia moje otázky. Tak to je. A ty ke sláňam sa. Nie, to bolo. Vždycky. Značné brzda. To je nevýhoda. Ale už pískajte, už pískajte. 7 minút po. Bože. A nie? Remizu sme došli. Čo? Kde je to voda, Zdanko? Dobre, ťa máme do seba. Čo? Ďakujem. No, no, tak je. Hej, tak ho nezachytím. Ale ďaha tam je. Na krivú kameru. Áďo. Skoro. Dobre. Nevadí. Yeah.
Koliko? 2 minuty už hráme, dobrá. Ty nevieš, že to bolo. Rýchli sú. Vyzerá, že chcú sa tak bude zase. Ja? Lebo je šero. Tak my zase neviem, je lopta. Otalo! Ja. Ma guaia. Dobra. Ani. Brankár. Dobre, aj tak. Fred. Poď tam. Wow. Hodite. Čo sa deje? Pauli, tu bude lopta. Ja viem, že tam bola lopta, či čo? Tam bude. Ja aj tam bude. No to nie je tam, kde si ukázal. A kde už vie na super ten, že nebude? To je Sofína mama. Ukáž? Ktorej? Ukáž? Hej, to je Olinka. Olinka, ne? Mhm.
Da, ja sam dala ljeska slaba prijatelja. Dok pići tebe, ja sam tako... Ja sam zabudla. Evo, dakle, ok. Ja sam, ja bi se voli pjatok u tej skoje, ja bih že, aha, djej Mati, gaže, to kedy je, a on se že, no već na cteho, a ja že, a to kedy, o týždeň, on se teraz vidi, že to mala slovo, kada ću kupio, že mama, no to sam Aj sa, dobre, slovo. Na čo? Na vari Tomášovi vývar? Z roboty. Thank you.
To ti je ljuto dovolit niečo takého malému človeku. Nie? Poď, Benjo! Dobre. Kartu? Keby ešte ostal minútu dlhšie. A čo mu spravil? Keď ho nevidí, tak je bolo tak, ako ho vidíš. Ja som nezná pravidla, ako pičujem karta, keď nemá dlhšie. Čo? Ja som nezná pravidla, ako pičujem karta, keď majete dlhšie. To je zachýta. Lúka. Aha. Dobrá, díkec. Rozdarný. Za týždeň bude taká. To je polka mája, toto nie je isté. Ale sa smeje na to. No vyšiel. No a teraz musíš vyššie potiahnuť, tak. Ďakujem. No. O, tam. Poďte vyššie! Teraz. Ťažko mi dal. Poď, rozbejni! Nehadí. Hosaj, správne. Hosaj, správne. Standardy.
Dobre.
Francusku, Dánsko 2-2. To bylo taky pěkný. Dánsko. Francusku, posluji, vás kupuji. Prvého města. Kartu zuni. Správně. Dobré. A nebo ruka, víš? Pojď, pojď. Co je? Aj. Co se děje? Jo, píská, pomrl to píská. A já čekám, a vstáč ruku píská. Ruku píská. A já jsem osnul. Kole píská ti baran. Odoš a vie. No. Jala na vydržalo. No počkaj, keď vypadne, uvidíš potom. No dobre, hej. Vy by ste utekali, ale čo ja s tou kamerou? Som vyhodil. Týmto stačí jeden gol. Čo? Týmto stačí jeden gol. Súdni čas. Čo to tam horí? Čo je to tam hora? Sušanka. Ľudia majú bálivy. Pome ešte na unami! Ale dobre bráňo, no. Díko. Stačí. Ešte jeden. Máš tri. Máš aj. Dobre. Uveď, unu daj. Nie mu. Kto? Dobra, díkec, hej, to druhá letá. Ja? Na.
Bude rok? Hej, asi nič. Na dvanie. Či rok bude? Neviem. Ja? Na dvanie ty rok? Na dvanie. Auty? Auty. Hej. Oj, oj. Ešte, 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 Takýto tempo aj dlho tu budú. Asi by som mohla začať. Ešte tu sú. Jaj. Už odišli. Oni prídu, Domča. Staru! Nevadí. Koľko tady tu máte deku, aj mne to mrzí. Domča, na titulnú fotku sa usmej. Mora. Máme. Dobre, že to bude na titulke, lebo... To Aďovi povedz, Aďo to musí nastaviť. Aďo, na titulke chcem byť. To ja budem dať na internet. Ja do pondelok zase. No. Už som nechcel. Ja som si myslím, že ešte tým do práce, ako budem vyskať stáva na titulke. Ale dám cez nech. A to som nechcel. To je to. Čo nehrá inak hudba, akože takto počas zápasov? Čo, ty si dobre minul. Prečo si ho dýchte? Ale tým Sužanom prvý na pekne, lebo bielý. Volia pápeža. Kanada. Dobrá. 15-20? To je také debilné časy, debilné. Nemôžu aj, že po 5. furt, aby som to videl z roboty do kuči. 15-20, samozrejme. Ja tak došiel na kuči. Až toľko vyhrá. Bránko. Zdať to pamoči. Samozrejme, úspech. To som ja úplne. Jo, sa netára, čo to máš? Poď, poď! Iba s rozumom, prosím. Jedni. To bolo bez rozumu, zrovna. Ja som mohol prihrať. Brankár môže dostať kart? Aha, môže. Aha, sa to má. Nie, iba to napadlo. Zvyklosti. No, takto presne sa bude postupovať, ako sme tabuľka. Toto je presne výsledná tabuľka, myslím. Bolo. Prvé štyri. A kde posledná, to môžeme obiečkať? Koľko som sa rozhodl. Nechodia podľa. Boli tam, ale tým na druhej strane. Počkaj, musí lopta tam prísť, počkaj. No, joj. To si nie dobre spravil. No, poď Peťa von. Tak už si. Jo, náhraň. Dobre, dobre. No. Joj. Dva na mi to tam. Joj. Mali ho zroloval. Prší, ni? No. Toto je nedeľa. Teraz odišli na druhú smenu. Aj, píjú. Švajčiaro dáme. No neviem. A kto je ešte v skupine tam? Kanada? Švajčiari, Kazachstán, Slovinsko, Norsko, Čechinsko. Čo musíme posúviť? Budeme radi, keď posúviť. Jedno, za čo musíme posúviť. Aha, to je dobré. Toto je dobrá, nie? 3 metra na bránu.
No, sa pot sa fie. Nu s-a luat taxita, nu? Otkrat po Luka, nema s kim dać! Otkaj ti! Svoj razdak je bilo. Jesi? Jeske to svoje. Mám na výplatu, vieš to je? Ja som rada, že sú to ľudia. A už jdu vypadnit. No, už jdu vypadnit. Aké na tom? Kamera zatiaľ plný. Hej, no, plný. Plný počet má. Počet? Hej. Neboj sa, odbije 45 a hneď koho s ňou 2. Aj, roh, roh, kurva. Ne, bolo si tam kvada, ne, ani. Nedachytal sa. A dobre, lebo prčí, tak je byl sklzne pred ním, tak to je. Dnes máme krytý štadión, ale bohužiaľ. Nemám. Nie je krytý štadión, by som sa tiek, no. Krytý štadión, táto fíru, v Anglicku vypíši, nemám krytý štadión. Nemám krytý. Prečo? No, nemám krytý. Ja to je mozgom, ne, to je dobro. Kripto mozgom,
No, tak. Zarabasz. Ja tak to. To są szalenie realizacyjne filmy. Ale nie drobne, no nie wiem. Euro. Nie trzeba chodzić. Nie trzeba chodzić. Koń! Zaraz, Naopak! Čo? Čo za mne tak dal? Jaj. Oj, Pane Bože. Ešte koľko? Stalo sa za Pane. 8 minút. Je to nejako, že to bude, či je? A kde je lopta? Nie? Tam, nie? Tam, ten malý. Ne, ujoma. Nie, darmo, zara dajú. Dobre, je pekne. Ostaň! Sali! Pískaj! Čo sa zrazu je dvaja Ale mohli už 4-0 vyhrávat si na to, ne? Nebou? Pojď, pojď, pojď! A zůj! Bravo! Dobrá, tyhle. No, 3-3 nekde, dobrý. Francouz, dobrý, jo? Dobrý. Bagetáci. Bagetáci. 30 sekund pred kontrou. To je strašné. To je to zgrtové, jako prvása. Hore, lajku daj. Výborně. Ale bol, jasný bol. Nevrieskaj tam, pačo. Ale vidno, že pozerám za nej, že tu bola počkal chvíľočka. Plnite. No daj go. Správne.
Tak to je ešte vlastne bez rizika, ty to vyplácaš, ty si aký guvák. Tak ako by si nevierá to. Čo by sa? Tak 3-3 skončí. Tak to je koni? Má tak to povedia, aha. A my hlavne si trošku drám. On to je. Sa mi tam tam. To je drám. Rozprávko, že to dajú tam. Koľko si chvíľ pauza? Tak bolo už od 10 do 5 hodín. No. Ešte aby ma domov niečo a ďalko. Ale teda to je doma teraz? Ešte nebolo akúľa toho, že kedy skončí. Že vôbec stihnem, že ak vieš, domča pôjdu o 6, tak to nestihnem. A ty si chcel? Ešte? Poď, poď, poď! Pič! To veľmi tak, keď to mám hovoriť, kurva! Môže, no to môže skakávať, ale... Ešte 2 metra bližšie a jebnú toho zára. No? Čas! Iskaj! Uhum.